Dobre, super. Takže ahojte všetci. Chcela by som vás privítať na tomto našom druhom webinári, ktorému sme dali názov, že daj zelenú tvojej pokožke. Ja sa vám v krátkosti predstavím, ospravedlňujem sa, lebo trošku mám taký všelijaký hlas ešte po chorobe. Moje meno je Henrieta Gona, na sociálnych sieťach som ako Green Happy. A dnes by sme vám s babami chceli urobiť taký webinár o pokožke, o tom, ako chémia vplýva na našu pokožku. Babi nám povedia skúsenosti vlastne, aké mali s našimi produktmi a vlastne aj povedia nám ohľadom toho, že ako sa oni zbavili napríklad ekzému. Karin mala napríklad problémy s malým, že mal začervenané líčka. Aj Ivka nám povie, aké mala skúsenosti, aj Julka. Eh, Toto je vlastne náš druhý webinár, pretože sme sa rozhodli, že budeme robiť takéto webináre, aby sme vám dali viac informácií o našich skvelých produktoch. A náš prvý webinár sme robili pred 2 týždňami. Kto by ste na neho chceli link, kľudne nám napíšte, napíšeme vám ho potom, alebo vám ho pošleme do súkromnej správy. Bolo to vlastne o takých našich top 5 produktoch. A to sme sa venovali čisto iba upratovaniu. Čiže vlastne tam sme hovorili o fajberkách, ktoré vám naozaj nahradia všetky tie klíny, všetky sanitoly a ďalšie iné čistiace prostriedky. A hovorím vám o tom preto, lebo vlastne tie čistiace chemické prostriedky majú vplyv na našu pokožku, na naše dýchanie a celkovo aj na naše zdravie a vlastne v neposlednom rade aj na naše životné prostredie. Ja vám poviem, ja vám poviem vlastne tak, že ja keď som si zobrala napríklad svoju prvú fajberku, to som si ju zobrala od Niky, tak vlastne to som si objednala od Niky a môjim cieľom bolo iba, že máme malé deti, chcem si rýchlo upratať, nechcem, aby mi vypili nejaké savo, aby som držala vlastne v skrinkách nejaké chemické čistiace prostriedky a vlastne chcela som si upratať rýchlo a vodou, aby som nezaťažovala, aby som vlastne neotravila svoje deti a sebe uľahčila čas. Úprimne vám poviem, že nezamýšľala som sa vôbec nad tým, že nejaké ekologické vplyvy, alebo som ani neriešila vlastne, že nejaká pokožka alebo niečo. A naozaj taká zmena prišla, keď prišli baby a oni nám reálne začali hovoriť, že keď tie naše produkty začali používať, tak ten stav ich pokožky sa naozaj zlepšil. Čiže som rada, že sú tu dnes s nami a že nám vedia dať takéto svoje skúsenosti. A poviem vám vlastne trošku aj o spoločnosti Greenway, aby ste mali prehľad iba tak v krátkosti. Takže Greenway Global je celosvetová ekologická spoločnosť. Na trhu je vlastne už 8 rokov. Na slovenskom trhu a celkovo na európskom trhu je od roku 2021. Ale za to sa vypracovala za tých 8 rokov na rebríček 105 najlepších MLM spoločností, čo si myslím, že je veľmi, veľmi pekné číslo. A ďalšou vecou je to, že je vlastne už v 66 krajinách celosvetovo. Čiže podľa mňa akože toto je úplne úžasné a to číslo bude stále rásť a rásť. Ich takou hlavnou myšlienkou je, že oni sa chcú stať najväčším celosvetovým ekomarketom. A poviem vám to úplne takto laicky, že predstavte si napríklad, keď idete niekde do drogerie, do DMK alebo do proste niekde a vy si tam kúpite rôzne produkty, kúpite si tam, ja neviem, kozmetiku, vložky, toaletný papier, servítky a tak ďalej, ale vlastne im je jedno, či si kúpite ekologický produkt alebo nie ekologický produkt, alebo vlastne aký to má vplyv na vaše zdravie. A Greenway vlastne chcú, aby ste vy prišli do ich ekomarketu a kúpili si tam naozaj všetko, tak ako v tej drogerii, ale vlastne ekologické. Ponúkajú rôzne produkty, ako sú napríklad tie naše fajberky z Apolly mikrovlákna, že si naozaj upratujete iba čisto vodou. Dekoratívnu kozmetiku Floet, ktorá je vlastne vyrábaná v rôznych európskych skladoch, prírodné šampóny, vložky, ktoré sú bavlnené, čiže nezaťažujete to životné prostredie a vlastne aj svoju pokožku tak nedráždite. Potom prírodnú kozmetiku Hemp, ktorá je vlastne s konopným olejom a ďalšie iné produkty a takisto si vlastne za to zbierate aj bodíky ako v nejakom DM-ku alebo v nejakej inej, alebo v nejakom inom obchode.
Čo mne sa osobne ešte veľmi páči, že 2% aj z mojich, aj z vašich nákupov idú na rôzne ekologické projekty. A napríklad ja vám vypichnem iba také tri základné ekoprojekty. Mne sa páči, že je to jeden z projektov Vysadba borovic, čiže vysadzajú stromy. Ďalší z projektov je projekt Delfa, kde vlastne v určitých oblastiach Čierneho mora je až toľko plastov, ako plankton, oveľa viac plastov ako planktónu. A vlastne si predstavte, že tie živočichy reálne sa v tom akože topia, dokonca sa chytia ešte aj do tých plastových sietí a proste oni tam uhynú. A sú vyslané také záchranárske týmy, ktoré sa o tie delfíny starajú, rehabilitujú ich a následne ich potom opäť vysielajú do čistých morí. A potom jeden z brutálnych tretích projektov, ktorý mňa berie za srdce, je výskum veľryb šedých, Grey Whale projekt, kde vlastne Greenway podporil finančne tie prístroje, ktoré robia výskumy pre tých veľryb, hej? Čo si myslím, že je úplne úžasné, pretože veľryby sú veľmi dôležité pre naše ekosystémy a tieto veci. To si môžeme povedať niekedy ešte na budúce. No a preto sme aj s babami vytvorili tento webinár, že zajtrajšok si tvoríme dnes, lebo možno sa dnes dozviete už niečo také, čo vám naozaj zajtra zmení život a možno aj stav vašej pokožky a celkovo aj vaše domácnosti. Takže verím, že si to tu s nami trošku užijete. A ja už potom dám na ďalší slajd a môže sa nám porozprávať nám o niečom Nika. Mikrofón. Ahojte všetci, prajem Mikrofón. krásny večer. Moje meno je Nikola Midlová a dnes by som vám chcela niečo povedať o týchto troch produktoch, ktoré vidíte na obrázku. Ja síce nemám nejakú osobnú skúsenosť s tým, že by som mala nejaký exém alebo nejaký kožný problém, ale poviem vám takú skúsenosť mojej kamošky, ktorá je tuto od nás z mesta a vlastne raz prišla ku mne na kávu. My sme sedeli, rozprávali sme sa a všimla som si, že mala proste dosť také zničené ruky a akože bolo mi to nepríjemné sa jej Keď pýtať, som ale bože nachladená, chorá, chcem sa dať nežení do mikrofón, poriadku, tá, vieš. ešte počkám asi, aby to nerušilo. No počkaj, skončí mi webinár a pôjdem. Už? Asi už nie. Dobre, Dominika má zapnutý. No a vlastne ja som sa jej tak spýtala, že vlastne ako sa jej to stalo, lebo naozaj tie ruky vyzerali v dosť zlom stave a ona mi povedala, že keď robila ako čašnička, tak vlastne oni vždy na konci smeny veľakrát upratovali sami, hej, že tam nechodila tá upratovačka, vlastne používali tie také dosť toxické čistiace prostriedky a jej to reálne, ľudia, vyžralo ruky, ona mala tak zničenú tú pokožku, ona riadne ako mala tie o, okolo nechta tie vankušiky, alebo ako sa to volá, tú kožu, tak mala úplne ako keby zapálenú až červenú, mala to úplne opuchnuté. A vlastne ja som jej vtedy povedala o tom, že lebo ona ma tak sledovala, vedela, že ukazujem nejaké fajberky, ale nikdy sa ma to nepýtala, tak vlastne ja som jej povedala presne o tejto fajberke, ktorú vidíte na obrázku, tá rúžová. Je to vlastne S15 a je to vlastne fajberka na riad. Naozaj, keď má niekto také kožné problémy, lebo ona mi vlastne vravela, že nemôže používať, teda môže upratovať aj s takými produktami, ale musí mať rukavice, hej, a s tými rukavicami je to naozaj nepríjemné. Tie ruky tam v tom vlastne sa tak mokvajú, hej, čiže tiež to nie je dobre pre tú pokožku. Tak som jej vlastne povedala, že nech vyskúša túto fajberku, pretože vy, ak máte túto fajberku, viete ju používať len s čistou vodou. Čiže naozaj nemusíte dávať na ňu žiaden saponát, nemusíte používať rukavice, čiže tie ruky sú v podstate len vo vode. Ak by sa stalo teda, lebo je veľa ľudí, ktorí si nevedia predstaviť umývať riad len čistou vodou, lebo je im to také nepríjemné, tak vlastne viete si k tomu kúpiť mydielko, to Hore Lemon Eco Dish Soap. Vlastne je to mydielko, ktoré je pre práve takú pokožku rúk, hej, naozaj šetrné, obsahuje pantenol a takisto aj bambucké maslo, čiže aj tú pokožku tak trošku zvláčni a hydratuje, hej, a vyživí ju. Čiže vlastne je to naozaj super. A je tam potom aj Mystic Pasta. Mystic Pasta je takisto vegánsky produkt a je tiež veľmi dobrá pre ľudí, ktorí majú takéto kožné problémy, hej. Samozrejme je to pre všetkých, ale aj týmto je vynimočná, čiže nemusíte používať žiadne rukavice, tá pasta takisto nesmrdí, čiže aj keď ste zatvorení niekde v kúpeľni, takisto nemusíte vdychovať všelijaké rôzne tie toxické veci do svojho tela, čiže nenanášate si ani na pokožku žiadne tie škodlivé veci, ani to nevdychujete. Čiže myslím si, že toto sú také tri produkty, ktoré naozaj dosť súvisia aj s tou témou, ktorú dneska riešime. Takže myslím si, že určite to stojí za to si vyskúšať a vlastne to by bolo asi za mňa všetko. Ja už by som nechala slovo našej Nikol, ktorá vám rozpráva o ďalších produktoch.
Ahojte, dobrý večer. Ja musím najprv povedať, že som veľmi rada, že som sa dostala k tejto skupine ľudí, k Henke a k Nike, s ktorými som sa stretla vlastne, myslím, že je to tak akurát rok, čo sa poznáme. Však z našich spoločných mentoringových programov. A teda musím povedať, že ja za seba, ja som mimoriadne spokojná. Ja som ako mnohí z vás určite, ktorí už poznáte produkty spoločnosti Greenway, začala s fiberkami. Bolo to hlavne kvôli tomu, že v podstate mojou činnosťou dennou, dá sa povedať, je upratovanie. Ja sa starám mnohým ľuďom o ich domácnosti a tým pádom naozaj to upratovanie je niekoľkokrát znásobené ako u ľudí, ktorí upratujú vlastne len svoje vlastné domácnosti. Takže ja môžem povedať, že ja som v podstate za posledný zhruba pol rok vymenila komplet spôsob, akým ja sa starám o tie domácnosti, či už o moju vlastnú, alebo aj o tie cudzie. Komplet pracujem vlastne s fiberkami a s produktami spoločnosti Greenway, pretože som s nimi veľmi spokojná. No, ale dnes som tu kvôli niečomu inému. Ako vravela Nika pred chvíľou o svojej kamarátke, ktorá mala naozaj veľmi zničené ruky, tak toto je v podstate aj môj prípad, vzhľadom k tomu, že používala som v podstate v minulosti veľmi veľa chemikálií a veľmi veľa silných chemikálií a moje ruky dopadli už tak zle, že aj napriek tomu, že som používala rukavice, ja už som, môžem povedať, že ešte aj teraz citlivá aj na čistú vodu. Ja nemôžem vlastne vôbec nič robiť bez rukavíc. Ani keď vlastne umývam len s čistou vodou, aj to mi stále robí problémy, ale tento stav sa zlepšuje a podarilo sa mi ho zlepšiť vďaka tomuto krému na ruky z rady Anyray, ktorý používam, v podstate som sa k nemu dostala asi pred 2 mesiacmi a od tej doby ho používam a som veľmi spokojná, pretože moja pokožka sa veľmi zlepšila. Nie je ešte zďaleka zahojená, ale veľmi sa zlepšila. Tento krém je veľmi príjemný na používanie, má takú jemnúčkú vôňu a za mňa trošku hustejší možno ako krémy na ruky bývajú, ale vôbec to nevadí, pretože sa neskutočne ľahko rozotiera a veľmi rýchlo vsiakne do rúk, čiže nemáte pocit mastných rúk, nemáte pocit, že na tých rukách zostal taký nejaký film a v podstate po pár minútach môžete sa venovať akejkoľvek činnosti. Je jedno, či budete mať v ruke mobil, alebo budete chytať niečo mokré alebo niečo lesklé, absolútne nezostávajú žiadne stopy, žiadny vlastne taký ten nepríjemný efekt po krémoch na ruky. Hlavne takých, keď ošetrujeme veľmi citlivú pokožku. Tento krém v podstate má dve také zložky, ktoré sú veľmi dobré. Obsahuje extrakt z bavlny a obsahuje bambucké maslo. Obidve tieto zložky v podstate podporujú hydratáciu pokožky a tým pádom aj jej hojenie. Bambucké maslo veľmi dobre pomáha na to, že je vlastne pokožka tých rúk chránená aj proti vonkajším vplyvom. Tak si zlý. Nedám ti cici, lebo si zlý. Miška. Výborne, už vieme všetko. No a takisto extrakt z bavlny, s ktorým som sa ja ešte v podstate v kozmetike doteraz nestretla, takisto veľmi dobre prispieva k upokojeniu pokožky, znižuje to podráždenie a podporuje vlastne také tie vlastné ochranné mechanizmy pokožky, aby sa ona v podstate chránila sama. Za mňa teda zatiaľ len toto. Ja som veľmi spokojná a veľmi by som ten produkt odporúčala. Skutočne, pokiaľ máte citlivé ruky, pracujete s chemikáliami, alebo ste nachylní na zimu, keď sa vám veľmi ľahko vysušujú ruky,
tento krém je fakt úplne úžasný. Nikol, ja ťa ešte môžem doplniť, že ty si mi vlastne Iste, ukazovala tie prsty tvoje, hej, že vlastne ty ich máš strašne namáhané tu v týchto áno. oblastiach a že vlastne ti to úplne zjemnilo tú pokožku a že keď si to nepoužívala, takže vlastne si to cítila opäť. Áno, táto strana vlastne úplne taká, že je potrebné až peeling na to používať, že vlastne je to veľmi vysušené. Vravím, tie moje ruky stále ešte nie sú zahojené, lebo bohužiaľ toto je na dlho, ale veľmi, veľmi cítim naozaj, že sa to zlepšilo. A ja som vlastne ešte sa s tebou raz bavila o tom, že pomerne dlho trvalo, kým som zbadala ten účinok. Hej. Že som už rozmýšľala nad tým, že čo je do keľu, však všetko, čo som zatiaľ chytila z Greenway do ruky, všetko fungovalo okamžite. A toto nie, akože čo je? Ja som vydržala týždeň, lebo skutočne, keď som ho vzala do ruky, tak som nepoužívala nič iné, len tento krém. Kvôli tomu, aby som to vedela vlastne posúdiť. Trvalo to asi týždeň a potom vlastne som nejak z večera na ráno zbadala, že tie ruky ako keby sa začali hojiť znútra. Že vlastne tam nebol efekt zvonku, že akože teraz nacapem si na seba nejakú tú vazelínu, hej, a ruky takto, hej, nesmieš nič ani chytiť, ale vyslovene ako keby sa začali hojiť znútra, že vlastne ja som niekedy mala ruky popraskané až vankušiky vlastne na prstoch, až úplne až do krvi niekedy. Hlavne, keď sa mi stalo, že to krém na ruky som musela mať stále pri sebe. Ale toto sa mi normálne zahojilo, ja tu teraz nemám nič. Ten pravý ukazovák ešte je taký špatný, ale ten ľavý už je v podstate zahojený. Super. Môžem dať kľudne druhý slajdík, babulky? Ďakujeme ti, Nikol, úžasné. A teraz nám chcela hovoriť Julka, nie? Áno, áno, ahojte. Hej? Áno, pusy, kľudne môžeš, moja. Dobre, ahojte, moje meno je Julia. Na sieťach ma nájdete na novo vytvorených účtoch Julka Ekotypy, kde sa na vás už teším. Ku Greenway som sa dostala minulý rok, v období, keď som riešila celistvo svoju netoxickú domácnosť kvôli atopickému exému svojho syna. Ekologická spoločnosť Greenway ma veľmi oslovila svojimi ekologickými produktami. Ako dievčatá spomínali, vo svojej domácnosti som začala používať spomínané fajberky a okrem toho som hľadala nejaký vhodný prací prostriedok, ktorým by sme mohli ekologicky prať. Vyskúšali sme viacero, ale nič nás neoslovilo natoľko ako pracie plátky z Greenway. Odkedy sme vlastne v nich začali prať, tak ich používame doteraz a som s nimi veľmi spokojná. Okrem toho, že sú ekologické, tak sa v praní vlastne úplne vypláchajú, teda neostávajú na oblečení a taktiež vlastne nezaťažujú životné prostredie. Greenway má tieto plátky vo viacerých druhoch. Sú vlastne napríklad detské, v ktorých periem detské prádlo, potom sú napríklad tieto Flowers, to sú na viac nečistené prádlo, operiem v tom aj monterky, taktiež majú ešte kokosové alebo aj zero pracie plátky, teda bez vône, tie tiež používam aj na detské prádielko. Sú to vlastne takéto platočky, ktoré sú úžasné v tom, že keď ich dávate do prania, dávajú sa približne jeden plátok na 1 kilo prádla, podľa toho, koľko máte prádelka, ale keď potrebujete trošku viac alebo menej, tak sa dajú veľmi jednoducho trhať vlastne na takú časť, ako potrebujete. Toto je veľmi super aj v tom, ja ich napríklad využívam aj na zmývanie podlahy, pretože si otrhnem toľko, koľko potrebujem, pekne sa to vo vode rozpustí, pridám nejaký vhodný esenciálny olej a podlahu mi to krásne zmýje, nie sú žiadne čmuhy a ešte to aj olejčeky premoňajú. Taktiež napríklad aj na tepovanie sú tieto pracie plátky veľmi vhodné, taktiež sa vo vode trošku rozpustia nejaký kúsok plátku a tepovacou rukavicou viete vytepovať aj fľak z gauča napríklad alebo z iných čalovnených nábytkov. Ku každému praniu ja ešte okrem týchto plátkov pridávam aj color catchere. Sú to vlastne obrúsky proti zafarbeniu prádla. Sice prádlo triedím podľa farieb,
ale aj tak som si zvykla to pridávať do prania, pretože vlastne tá farba, ktorá sa v tom praní uvoľní, tak tento obrúsok zachytí a vždy ho vyťahnem nejako mierne zafarbený. Takže je to tiež úžasná vec pri praní, ktorú ja využívam. A okrem toho, keby ste si chceli pradielku aj nejako premoňať, tak dobrý tip je si dať nejaké vhodné a vami preferované esenciálne oleje, ktoré môžete pridať napríklad do pračky alebo aj sušičky a pradielko vám príjemne prevonia. Takže ja som s týmito plátkami veľmi spokojná a budem ich používať aj naďalej a u nás sa veľmi osvedčili. Naozaj pri kožných problémoch, ktoré vlastne môj syn mal, ešte stále vlastne má, ale už sú na ústupe, tak tieto pracie plátky sú veľmi vhodné na to. Takže ja vám ďakujem a Super, môžem Julka. povedať ďalej Karina. Počúvaj, a ty si vlastne čo mal malý, akože, jaký mal, čo mal exém úplný, či čo bolo vlastne mu? Áno, on mal atopický exém v podstate skoro po celom teličku. On mal červené fliačky, hej, bodky, takže tak viacero fáz sa to prechádzalo. A mal to aj na tváričke, po teličku, hej, aj napríklad to bolo vidno na očkách, že pod očkami bol opuchnutý. A my sme vlastne postupne prechádzali na tú netoxickú domácnosť, začali sme výživovými doplnkami, odstránenie chémie z domácnosti a vlastne sme to takto zavadzali do všetkého. Či od prania, upratovania, výživových doplnkov, takže a postupne sa nám to skoro, môžem povedať, na 90% zlepšilo a ešte potrebujeme 10% dobojovať. Už má len také, že na ručkách a na krku také miestečka, ktoré sa sem tam prejavia, ale niekedy sú zase pekné. Takže ešte s týmto trošku bojujeme. A vlastne to, ako dlho to trvalo, kým mu to tak vymizlo, kým si začala tu mať tú netoxickú domácnosť, vieš, keď si to tak postupne začala všetko odburávať? No, približne vlastne keď sme sa na to dali, takže úplne sme sa ponorili do toho, tak to bude v marci rok. Asi tak. Super. Preto Takže sa... No? áno, takže ani nie celý rok vlastne, keď sme zaviedli všetku túto ekológiu do našej domácnosti a vlastne veľmi to synovi pomohlo. Ja sa aj preto pýtam, lebo vlastne veľa ľudí si myslí, vieš, že keď zmení jednu vec, druhú vec, tretiu vec a proste urobí to, ja neviem, raz, urobí to, ja neviem, na 2 mesiace a potom sa zase k tomu vráti a že to vlastne nefunguje, hej, ale aby naozaj ľudia videli, že reálne zbaviť sa tej chemickej domácnosti je proste dlhodobý proces. Takže super. Áno, dlhodobý. Ďakujeme krásne, počúvaj za tvoju skúsenosť, úplne úžasná. No a dávam slovo Karin, keď môžem. Áno, ahojte, pekný večer vám prajem. Volám sa Karin Spodniaková a taktiež pôsobím na Instagrame ako EkoKajla. A takisto ma môžete stretnúť aj na cestách, lebo mám svoj Instagram, hrdo nosím na svojom aute na kufri. Takisto aj Heňa a dúfam, že už aj Nika, keďže som im dala vyrobiť také isté nálepky. No a ja by som vám chcela povedať moju skúsenosť, moje veci, čo sa osvedčili v mojej domácnosti. Dopredu vás chcem upozorniť, že nie som žiadny výživový poradca, ani žiaden doktor, ani nič takéto. Sú to všetko skúsenosti, ktoré som vyskúšala na sebe alebo na mojom synovi, keďže kvôli nemu som začala o myšlienke odstranenie chémie a vlastne žiť trošku tak zdravšie a ekologicky. No a do Greenway ma priniesla práve rukavička na tepovanie spolu s pracími plátkami, o ktorých vám Julka rozprávala. No a to bola moja prvá skúsenosť Greenway. Už to v apríli budú 2 roky, odkedy toto používam a odkedy sa postupne zbavujem chemikálií v mojej domácnosti. No a jedného dňa som zbadala na profile, tuším, že Niky alebo Heni, recept na prací gel, ktorý je vynikajúci. To je taký druhý typ na pranie a bez chémie. Je veľmi jednoduchý, je rýchly a hlavne lacný a šetrný. Odkedy ho používam, tak napríklad som zbadala, že aj naše pradlo je mäkšie. Hlavne mi to ušetrilo veľa peniazí v peňaženke, lebo ja napríklad takýto prací gel robím 10 litrov a robím ho každých 4 až 5 mesiacov
a takýchto 10 litrov má vidieť tak do 5 eur maximálne, čiže je to kopa úspora tých peniažkov, keď si pozriete, aké ceny sú momentálne v obchodoch týchto pracích gelov alebo kapsul alebo nejakých iných vecí na pranie. Takže tak. A moja skúsenosť bola s tým, že mám malého synčeka a tá malá detská pokožka je strašne citlivá, jemnučká a už sme vyskúšali kopu iných takých tých senzitívnych pracích gelov z drogérie. Sú neviem ani vyjadrovať takto neskoro večer, takže sa vám ospravedlňujem. No a nič nám nevyhovovalo. Vždycky som tam videla nejaký ten rozdiel, že stále je tá pokožka červená, stále je taká, a už to začínala byť taká exematická pokožka, že fakt už tie fľačiky išli do toho exému, takže som sa do toho pohltila a fakt som hľadala niečo ekologické, lebo vy môžete používať hociaké maste, hocičo na exémy, ale základ je si mať dobrý prací gel, ktorý je ekologický, ktorý je šetrný k vašej pokožke a zmeniť svoju domácnosť na ekologickú domácnosť a potom vyčistiť si čreva od vnútra, k vyčisteniu čriev nám pomohlo naše aloe vera. Máme 4 druhy toho aloe vera a je klasické aloe vera, je zazvorové aloe vera, je mangové a potom je ešte granatové jablko. A ja najradšej používam, alebo sme používali toto mangové, lebo obsahuje aj extrakt z púpavy, ktorý je protizápalový a takisto aj ako aloe vera, tak aj je detoxikačné vo vašom tele, takže je základ si tak vyčistiť to vaše telo, črevo a vlastne tú ekologickú domácnosť. Takže toto nám pomohlo veľmi a vlastne ten exém sme odstranili už v takom zárodku, takom začínajúcom exéme a aj sa mu to úplne že zlepšilo. A napríklad videla som rozdiely, keď sme boli na rôznych rehabilitačných pobytoch, na ktoré chodíme so synčikom, alebo u svokry, alebo u nejakých iných známych, že fakt, keď oni si keď sme u nich spali, alebo toho malého si dali na teličko, viete, koža je proste prvý dotyk všetkého, tak som videla, že tá pokožka sa zhoršovala, že fakt bola začervená, začala taká byť vyschnutejšia a išla do toho exémiku. Takže fakt som to videla v tomto rozdiel veľký a to ma len potvrdzovalo za každým, že áno, to, čo robím, že som si odchemizovala domácnosť, je ten správna cesta, do ktorej som sa s veľkou radosťou dala vďaka Heni a ja naďalej v tomto pokračujem už 2 roky a som za to nesmierne vďačná a ušetrilo nám to zdravie, peniaze a úplne tak lepšie sa nám žije. No a asi by som už len dala slovo Ilke, ktorá má to posledné, aby sme už dlho nezdržovali, lebo už je dosť veľa hodín. Takže Ďakujeme máte. ti, Zlatko, veľmi pekne za to, že si nám povedala. Veľmi. Ešte ja by som chcela povedať, prepáč, Ivka, kto by vlastne chcel recept na domáci prací gel, tak ten, kto vás pozval na webinár, kľudne mu napíšte do správy a potom vám pošleme vlastne, tu nám môžete aj vidieť, hej, recepty na domáci prací gel, čo potrebujete, ako ho zrobiť a takto. Takže kľudne, kto chcete receptík, tak nám napíšte potom do súkromnej správy. A Ilko, no povedz, Karin, Ešte kľudne. môžem dodať na záver, to je presne tá vec, ktorú som zabudla, ale ešte chcem povedať na záver, že nesúvisí s týmto len prací gel alebo aloe vera na odstranenie exému, ale súvisia s tým mnohé produkty z Greenway, čo sa týka šampónov, mydielok, kozmetiky, dekoratívnej kozmetiky, všetko s týmto je spojené, čiže ja milujem v tomto Greenway, že proste všetko nakúpim na jednej stránke a všetko mi to príde naraz domov a všetko, čo potrebujem. Takže tak. Super, super, ďakujeme, Mojko. Môžeš, Ivka, kľudne, idem ti zmeniť slajdík, môžeš. Dobre, takže ahojte, ja som Ivana a na Instagrame ma nájdete pod Allergic to You. A prečo tak? Pretože som histaminička, celiatička, laktóza, tetány a všetko, čo môžete vedieť, čo nemám. Ale som na všetko alergická, som na všetko senzitívna, proste všetko všade mi vadilo, hej.
No a ja som sa dostala ako Greenway cez Niku, bude tomu asi rok. A ja by som začala týmto našim úžasným CBDčkom, vidíte ho, že? Pretože on je úplne čistý a obsahuje 2000 mg CBDčka a 400 mg CBG. CBD viete, že je cannabidiol, hej? A CBG je úplne niečo iné. CBDčko nám pomáha pri tetáni, úzkostných stavoch, detoxikuje nám organizmus. CBG nám zase pomáha pri tráviacich problémoch. To, ako ja som celiatik, alergík, proste tie čreva nepracujú ako majú, na toto mi pomáha CBG. Čiže toto spojenie CBD a CBG je úplne úžasné v tom. A obsahuje vysoké percento vitamínu E, ktoré nám pomáha zotaviť organizmus po chorobách alebo po nejakých, po chorobách, keď niečo máme, hej. Takže toto by bolo také a ešte by som podotkla na to, že veľmi dobre pomáha napríklad pri epilepsii. Mám kamarátku, ktorá má naozaj ťažkú epilepsiu a si ho kúpila a naozaj pomáha. Čiže výborný pri epilepsii, pri syndróme dráždivého čreva. Má strašne veľa benefitov. No a vieme, že asi každý z vás to vie, že naše čreva sú druhý mozog. Keď nám nepracujú čreva, automaticky dostáva naša hlava signál, niečo nie je v poriadku, netravy nám nepracujú, nám čreva, začínajú nám úzkostné stavy, začínajú nám depresie, proste začínajú nám všetky v hlave tieto stavy pracovať. Čiže v prvom rade si treba dať dokopy čreva a to Dozvieme sa na budúce. A to by bolo všechno. Dovidenia. Ivka nám vypla, ale možno iba nabehne. Hej, nevadí. Nevadí, počkáme. Ale jedno CBDčko by sa mi zišlo teraz. Trošku. No neviem teraz. Mám ide, babi, všetko? Každý sa hýbe. Kývajte hlavami, áno. Len Ivka nám nejde. No ja môžem napríklad povedať, že ja za seba, ja som tiež brala CBDčko, ale ja som si ho napríklad nedávala tak strašne veľa, že jednu celú pipetku, ale normálne som si ho dala, ja neviem, 4-5 kvapiek a mne to akože tiež dobre robilo, hej, lebo tým, že ja mám autoimunitné ochorenie, tak tam vlastne tá imunita takisto, hej, spôsobuje rôzne veci. A ešte akože autoimunita, hej. Takže ja som bola veľmi spokojná tiež s tým CBDčkom. Ale vlastne Ivka nám hovorila, možno sa ešte aj doťukne tu, len čakajte, není tu. Ivka nám vlastne hovorila, že ona keď mala napríklad aj nejaké také svoje kožné veci, tak ona si to CBDčko normálne kvapkala ona mala psoriazu, nie? Tie fľaky červené a takéto. A že ona vlastne toto si kvapka na tie fľaky a že jej to pomáhalo. Aj pomáha celý čas. No a tu píše, ja by som chcela dodať, že mne to CBD pomáha na PCOS. Neviem, čo to je. Policistické vaječníky. Počkaj, ja iba idem pozrieť, že pozrieme zatiaľ otázky a tieto veci. Kto tu písal? Bravčovú na hrudník, vidíte, zostalo masné tričko, aj keď mal úterak, skúsala som naše plátky a vypralo to. No, pecka. Dobre. Videla, že je 2000, že má 1000. No. Ja sa ospravedlňujem, mne prehrialo úplne telefón. Asi sa na teba napojil telefón. My sme to tu zatiaľ sme to tu vyriešili, moja. Čiže iba sme hovorili o tom, že vlastne ty si to CBDčko kvapkaš aj na tie tvoje kožné veci, keď máš tu psoriázu a tak. Ale nedá sa mi vôbec ani fotka, že zapnúť, neviem, takže vám budem len rozprávať. Dobre, kľudne hovor. Telefón. Áno, ja si ho kvapkám aj na psoriázu, čo je teda veľmi dobré. No a ja by som napríklad doplnila Niko s tým krémom, čo ona používa na ruky.
obsahuje ešte výťažok z harmančeka, ktorý si napríklad ja takisto dávam na psoriázu, pretože ukludňuje a obsahuje výťažok z levandule, ktorý zabraňuje odlupovaniu, hej, tej psoriázy. Lebo normálny človek, bežný človek má raz za mesiac sa mu odlupuje pokožka. Psoriatikovi sa odlupuje pokožka raz za 3 dní. Čiže ono to v tomto pomáha veľmi. No a potom ste mi dali ešte za úlohu, deti moje, omegy. Čiže náš hemp seed oil je zastudená lisovaný konopný olej, ktorý obsahuje ale omega mastné kyseliny 3, 6, 9. To je výborné zloženie, pretože buď kúpite 3, alebo 3, 6, alebo 3, 9, alebo nikdy nekúpite, málo kedy kúpite spolu. A preto to je výborné, pretože tento olej je konopný, nie je rybí. A tým pádom ho môžu napríklad konzumovať ľudia, ktorí majú aj histaminovú intoleranciu. Lebo veľa histaminikov netoleruje, alebo exematikov, atopikov ryby. Napríklad ako ja mám alergiu na ryby. Čiže ja by som ho ináč nemohla. Ale tým, že on je hovedzí, konopný, a v hovedzej tobolke ešte zabalený, konopný hovedzí. Počkaj, som pomýlila. Je konopný, ale je v hovedzej tobolke zabalený. Takže kľudne ho môžem aj ja jesť. Čiže za mňa úplne, a viete, čo je výborný? Je výborný na pokožku. Výborný na pokožku, je výborný pri bolestiach, pri reume, pri artritíde, pri psoriatickej artritíde, čo mám napríklad ja od 18. Nebudem chodiť. Mám 44 a chodím. A som vám ho chcela ukázať, no ale vám ho neukážem, bo však nemám ako. Môj telefón si ide svoj život. takže toto sú za mňa také 3, ale samozrejme nie je to len o tom, že len tieto 3 produkty, čo som ja teraz hovorila, CBD, CBGčko a tento hemp oil a ten krémik na ručky, ale úplne proste odchemizovať všetko. Ja si nemôžem napríklad prať, ako napríklad tu hovorila Karin, v prachu normálnom. Mňa všetko svrbí, mňa všetko škriabe. Proste nemôžem. Ja si to musím prať len v našich plátkoch alebo úplne čistej vode. Všetko prádlo. Proste aj na základe toho ja som prešla na Greenwayu. Nika ma k tomu dotiahla. Za čo jej ďakujem. Takže ospravedlňujem sa za výpadok. No, musela som vetrať telefón. Nevadí, stáva sa. No, takže asi v rýchlosti, ja by som vám tu rozprávala aj 2 hodiny o tom, keby ste chceli, ale no, máme len trošku času. Takže v rýchlosti aspoň takto. Takže ďakujem. Super, Ivka, ďakujeme ti krásne. Áno, presne, Ivka, to som chcela povedať, že vlastne my sme ťa aj preto dali na tieto výživové doplnky, lebo ty s nimi máš skúsenosť, vieš, čiže ty vieš reálne povedať, ako si hovorila o tej trojke, šestke, deviatke, hej. Napríklad toto, že tieto výživové doplnky nie sú rybie, tak toto ja som napríklad dostala veľmi milo prekvapená, čo si teraz povedala. Čiže vidíš, zase som sa ja naučila nejakú novú vec o produkte, takže aj na budúce budeš moja. Len musíš mať telefón. Nie, neobsahuje. Keby si ich obsahovali, tak už ma bežne záchranka, neboj sa. Už som bola na áre, na fúskach. Nie, kvôli tomu ich ja môžem a za to som vďačná, že som ich objavila, že sú z toho konopného oleja a naozaj obsahujú ešte to zloženie 369, ktoré je úplne že top, proste aj na pokožku, aj to vidím, jak sa to hojí všetko krásne. Ako, ja som si urobila fotku pred a potom si urobím po mesiaci, aby ste videli, že jak to všetko zareagovalo a jak to funguje a čo som všetko na to používala. Takže uvidíme po mesiaci, aké to bude. No, takže idem asi ja, nie? Môžem pokračovať. To v podstate o produktoch asi sme už hovorili všetko, no a už sa blížime k záveru. A ja by som vám tu chcela povedať takú moju skúsenosť s touto firmou, pretože
My v podstate, keď si chcete nakupovať tieto produkty, tak si ich nakupujete online, cez e-shop, keďže nie sú tie kamenné predajne. Čiže v podstate takisto, ako idete do DM-ky a založíte si tam kartičku, aby ste mali nejaké zľavy a dostávali cashbacky za svoje nakupy, tak vlastne isto funguje aj toto Greenway, len vlastne si to kupujete online. No v podstate, ja keď som sa pridala k tejto spoločnosti, mňa len oslovila kamoška na to, že sú nejaké fajberky, vedela, že mám deti a chcela mi vlastne ponúknuť možnosť toho, aby som si naozaj upratovala efektívne, rýchlo a čistou vodou. A ja som si vlastne vtedy povedala, že fajn, že idem do toho. A stala som sa takým spokojným zákazníkom. A v podstate, ja keď som tie produkty vyskúšala, umýla som si tie okna čistou vodou, hej, aj deti mi pomáhali a tak som si povedala, že wow. A vlastne ja som to takto začala úplne prirodzene odporúčať. Hej, ako keď idete niekde do obchodu, kúpite si pekný sveter, tak vlastne, alebo nejakú žehličku dobrú na vlasy, tak isto som to ja odporúčala proste prirodzene ďalej, lebo som sa chcela o tom podeliť s ostatnými ľuďmi, že naozaj to funguje a mám doma úžasné produkty. No a vlastne ja ani neviem ako, tak mne vlastne tretí mesiac pipla vyplata v Greenway 500 eur. Mne proste prišlo 500 eur na účet v Greenway len vďaka tomu, že som tie produkty začala odporúčať známym. A vtedy som si vlastne povedala, že je to naozaj úžasná príležitosť aj pre nás, ľudí, ktorí jednoducho sme doma, používame tie produkty a len vďaka tomu, že my ich niekomu odporúčime, tak sme za to aj takto ohodnotení alebo Adamko tu je, vlastne takto nás firma odmeňuje. Čiže vy môžete byť proste zákazníkom, ktorý si nakupuje len čisto pre seba, tak vlastne vtedy dostávate rôzne cashbacky, darčekové peniaze, ktoré si vlastne viete využiť na ďalšie nákupy, ale viete tu byť aj partnerom Greenway, ktorý vlastne odporúča tieto produkty a tú príležitosť aj ďalej. Hej, ako môžete vidieť naozaj sú tu rôzne výplaty na tomto slajde, čiže je tu 240 eur, je tu 700 eur, ale je tu aj 2,5 tisíc, čiže naozaj sú to krásne sumy a myslím si, že je to veľmi pekná príležitosť, pretože ako spomínala Heňa, Greenway je naozaj na začiatku a naozaj idú tou ekologickou cestou a mne sa veľmi páči, že neodporúčame len nejaký taký produkt, ktorý v podstate vám doma stojí, ale sú to naozaj úžasné produkty, ktoré pomáhajú našemu zdraviu, takisto našej planete. Podporujeme našimi nákupmi rôzne ekoprojekty, čiže myslím si, že je to naozaj krásne. A ja som veľmi rada, že toto môžem takto odporúčať aj ja ďalej. A ak by ste mali záujem, možno aj vy vedieť viac o tom, buď ako si len nakupovať pre seba, alebo možno rozvíjať aj túto myšlienku takto ako my ďalej, tak určite sa nám ozvite, určite sa ozvite niekomu, kto vás sem pozval, alebo mne napíšte, áno. A počkajte, áno, Adamko, za chvíľočku, ja už končím, hej? No, takže to by bolo asi odo mňa všetko. Ďakujeme vám veľmi pekne všetkým, ktorí ste sa pridali k nášmu webináru. Je to v podstate náš druhý webinár, ktorý robíme a veľmi sa tešíme, že môžeme pre vás takéto veci tvoriť a že vám môžeme posúvať aj nejakú takú hodnotu, aby ste videli, že tento celý projekt nie je len o fajberkách a opratovaní, ale že naozaj sú tu aj iné produkty a že naozaj aj my sme len obyčajní ľudia, ktorí jednoducho ich doma používajú a snažíme sa vám to proste takto ukazovať. Takže sme veľmi radi, že ste tu boli. Ak máte ešte nejaké otázky, kľudne sa môžete ešte spýtať. Dneska sme to trošku natiahli. Chceli sme do pol hodinky, ale vôbec to nevadí. Čiže ak by ste mali nejaké otázky, chceli by ste niečo vedieť alebo tak potom nám kľudne napíšte. Ja vám ukážem tú kloboku, tak to vyzerá. Vidíte, a není rybia? No, tu si. No taká je, vidí a ona je Ale úplne... musíš vyššie, počkaj, vyššie trošku. Super. Normálne, áno. Vidíš? Nevidíš. Takto. Áno, krásne. Ďakujeme. No, a není rybia. No. Áno, ďakujeme veľmi pekne za info. Bolo to skvelé. Dobre, takže keď nemáte žiadne otázky, ja som si to aj prešla. Niekto sa tu pýtal, že či bude záznam. Áno, bude záznam. Snažíme sa tieto zoomy nahrávať pravidelne, aby ste každý mali vlastne potom k tomu prístup, ak sa vám nedalo prísť. No a áno, presne, vidíme sa opäť o 2 týždne a o 2 týždne bude téma ženského zdravia, čiže sa tomu veľmi teším, pretože preberieme si naozaj vložky, šampóny, no a ďalšie iné veci. My vám určite vymyslíme niečo perfektné, ako vždy, takže sa na vás tešíme ďalší týždeň. Majte sa krásne, ahojte. Čaute. Čaute. Pekné. Už sa teším na vás vo zvolenie. Aj my. Ahojte. Čaute. Majte sa. Ďakujeme, kočky.